Prvým pokusom o body painting prišlo v západnom svete už v polovici minulého storočia. Je to vlastne umenie malovania na telo doslova so špeciálnymi farbami. Používajú sa rôzne techniky, maluje sa so štepcom, húbkami a airbrushom. Airbrush to je taká pištoľ, ktorá má špeciálnu farbu a zase tým sa strieka na telo. Žiadne umelecké dielo nedokáže tak provokovať a zároveň tak očariť ako krásne krivky zahalené do farieb. Nečudo, že po svete sa konajú veľkolepé festivaly prezentujúce toto umenie. Najlepší body painteri dokonca vystavujú svoje diela v renomovaných galériách. U nás ale v tomto smere tak trochu zaostávame. Ja si myslím, že se otvíráme svetu, ale sme ešte kousek za svietem, bohužel. Určite sa to pohlo trochu dopredu, ale veľmi málo môžem povedať, preto lebo chodím na Svetový festival do Rakúska každý rok, kde vidím teda na akej úrovni je to, komunikujem s tými ľuďmi, takže tu je to skutočne ešte v plienkach. Šikovných body painterov ale máme aj doma a tak toto vyzerá, keď sa stretnú na jednom mieste. Možno takých 5 rokov dozadu bola som podporiť kamošku, ktorá toto robila a jak na ňu kúkam, tak kúkam, reku, ježiš, mňa by to asi aj bavilo. Som zistila, takže som si nakúpila farby a začala som sa hrajkať. Som si jednou skúsil malovať, strašne sa mi to zalíbilo a od tý doby malujú. Trebalo sa posunúť trošku ďalej iným smerom, že vyskúšať, aké je to malovať na, nie na klasické plátno, ale ako na úvozovka podanie na živé plátno. Bolo to možno pred nejakými 8 rokmi, už si ani nepamätám ten rok, kedy to bolo, ale na tú malbu určite áno. Tá moja prvá malba, môžem povedať, že bola dosť zlá. Za to dnes patrí Marta k tým najuznávanejším a je jedinou Slovenkou, ktorá je členkou Svetovej asociácie bodypainterov. Cieľom asociácie je predstaviť bodypainting ako umenie, ako súčasné umenie, pretože je to umenie veľmi starého pôvodu, ale od tých 50. rokov sa stalo niečím moderným. Vtedy sa začala šíriť krása bodypaintingu, spájanie a podporovanie umelcov po celom svete. Marta je náš jediný člen tu na Slovensku a sme hrdí na to, že sa jej darí budovať niečo tak prekrásne, ako je toto. Ja sa snažím spájať aj bodypainterov, aj dávať to na vedomie, že čo to vlastne ten bodypainting je, aby to ľudia nechápali ako nahotu, ale krásne umenie. Predsa len, dá sa nahé ženské telo vnímať len ako maliarské plátno? Dá sa. Treba to vedieť, treba sa s tým jako žiť. Malujete kousíček pod nejakých, řekneme, erotogenních zón, ale my to budeme opravdu jako plátno, aby sme nepřetáhli a vidíme tam to, aby sme tam vytvořili to své dílo. Je to trošku iný, než malovať na plátno samozrejme, ale dá sa to ustať. A čo modelky? Nemajú problém prechádzať sa po mole tak, ako ich príroda stvorila? Ľudia, ktorí s nami pracujú, sú profesionáli a ja tak trošku tiež, takže mne to už problém nerobí. Ja s tým vôbec nemám problém. Absolútne žiadny. Ja si pripadám ako oblečená, keď som namalovaná. To my tak hovoríme, že už keď máme tie farby na sebe, že už sme oblečené, takže nemáme s tým problém. Veľmi rada malujem prírodu, skutočne tie zvieratá, safari, takisto nejaké kvety. Ja maluju podľa devčete, podľa momentálnej nálady a jak mi jede ruka štetec. Stáva sa, že je nejaký nápad a tou improvizáciou človek úplne k inému výsledku dospeje. Je to veľmi dobré si za každým aj odfotiť tie malby, preto lebo je to neopakovateľné. Zažívam veľmi zaujímavé fotenia, lebo fotografii sú veľmi nápaditý, odvážny. Čo bolo pre mňa naj, tak to bolo fotenie v močiari a ešte k tomu so 4-metrovým hadom. To bolo niečo úžasné, pre mňa obzvlášť, keď sa hadom bojím. A ako sa dá využiť toto netradičné umenie v bežnom živote? Sa veľmi často využíva trebárs na narodinnú party, že si dajú 50-ku na okrúhle výročie alebo aj na firemné večierky. A dokonca malujeme aj na tehotenské brúška, teda belly painting. A najväčší úspech, to, že mne to baví a tie díla sa líbí. Je to istá dávka kreativity, ktorú mám v sebe a môžem ju využiť naplno. Baví ma to a je to pre mňa aj relax, koniček.